ty dýcháš, potom je budem kupeme, hej? To budeš možno, že Dýcháš jasne, to bude Rýchlo, one more time. ja tebe nám dá. Ja še počítam. 3, 2. Tak rýchlo. Teraz je ten správny čas. Nazerať na celý konzumný svet. Ja to nesam. Nasrať na celý konzumný svet, lebo repílevo dobrý pán. A pán is all dead. Dajte sa energia. Pozeraj ti, kde máme adrese. My máme iba hardcore. Vydať hovna, si vydať. Vydať hovna, to ti aj robia. Takže anarchia. Ide. Rolinky Darincovej. Ako umelé. Darinky Rolinkovej. Ako Nogačková a Gott, keď spievali v dobe, keď boli ešte dinosaury. Nechápem, ako môže hrať Miko Hladký. Nechápem, ako môže pušťať také zvrátky. A tak, Kristine, a iba hardcore. Ako to robí umenie, a iba hardcore vie. Hovno povedať nie. A iba ideme v hardcore, ako sa robí umenie, a iba hardcore. Všetkým hovno povedať nie. A ďalšiu sohu na dole, a iba hardcore. Robí nie. Umenie, a iba hardcore. Ako sa robí umenie, iba hardcore. Všetkým hovno povedať nie. Pokončę. Idę.